Užijte to. Obytraja, obytraja. Víš, ako ja spätám. Tak sa presúvame. Spojiť. Poďme. A kde ide? Tam hodačky troška. Ale aj tam musím na kariérky. Tu sú parkouristy! Aj tam zadám sa to. Tak ma natoč, spíma. Čo? Natoč ma, spíma. Víme, že je taký parkour, horc. Peťo, ideš. Kong. Hej, či do boku. Už ja si teraz tá sadnem troška. Do boku? Hej. Ako dáš, tak dáš. Peťo, poď ma kamerovať. Ona má side, a ja front. Side a front. Na, ja bude front. Dosť, Peťo, dosť, dosť. Čakaj na tým stôl. A pekne daj s dvomi. Pekne. Jeden front. A dosť, končíme. A potom Peťo. To bude rybička. On a ja mám. Teraz rybičku, Kevin. Peťo, a potom sa takto otoč mám. Môžeme. Krása. Takže, tak tu sme parkouristimi. Tu je Jaro na boku mojem. Tu je Matúš a ja som v strede Peťo. Dobre. Tak to je všetko. A môžete nám dať odbor, lajkom. Odbor aj like. Za každý video. Čus, baby.